tiramisu. Toto naokolo je ten tiramisu krém. Tu vnútri je namočená piškota v káve. Táto je neskutočne estetik. Poďme na sakuru, pretože milujem sakuru. To nemá žiadnu chuť, to je len sladké. Ďalej, toto sa nejak roztopilo. Toto je úplne, že roztopené. To je rose. Dačo? Tak jogurt, keby v tom máme juzu, čo je niečo také citrusové. Ja to milujem, ale chcela by som si predstaviť, keby niekto povedal, že to chutí ako čistič zo záchoda. To je veľmi také umelé, biela čokoláda. To je dobré, ale je to nenormálne presladené. Čo sa dalo očakávať, pretože to je biela čokoláda. My sme jak twins teraz. To je moc sladké, že? Akože čudietkový jogurt. Toto je bomba. Mňam. Nie.